Vitajte v obci Rapovce, ktorá sa o pár hodín stane cieľovým miestom 4. ročníka populárnej športovej akcie pod názvom Ipelský beh. Horúce júlové počasie organizátori šikovne predpokladali a dobu štartu posunuli na neskoršie popoludnie. Hlavnými organizátormi behu je mesto Lučenec, obec Rapovce a občianske združenie Novohrad. Dovoľte, aby som vás privítal v Rapovciach. Som rád, že aj tento rok ste nás navštívili. Pekne vás vítam na 4. ročníku Ipelského behu. Ani sa mi veriť nechce, v lani sme sa takýto čas lúčili sme sa fotkou. Pevne verím, že aj tohto roku zdraví, šťastí a každý spokojný odíde z Rapoviec. Chcel by som, aby ste všetci odtiaľ odchádzali spokojní a mali na Rapovce, na našu dedinu, len samé dobré spomienky. A nezabudnime na to najdôležitejšie a pán starosta, ešte raz veľmi pekne ďakujeme za pohostenie v obci Rapovce. Prajem vám čestné súťaženie, pevne verím, že všetci zdraví sa vrátime sem. Tisztelettel üdvözlöm a külföldi versenyzőket is. Remélem, hogy jól fogják érezni magunkat falunkba, és kívánok nagyon jó, szoros és becsületes versenyzést. Ďakujem pekne, köszönöm szépen. Po prezentácii v Rapovciach nastúpili všetci účastníci behu do pripravených autobusov a presunuli sa na miesto štartu do Lučenca. To sa v poslednom období stáva mestom športu zameranom na populárne bežecké disciplíny. Hlavným rozhodcom preteku bol človek, ktorý má k športu veľmi blízko, košický maratónec Peter Buc. Ten aj previedol štart preteku v meste Lučenec. Vyše stovka bežcov sa vydala na svoju trasu 6,5 km behu do obce Rapovce. Cieľ na futbalovom ihrisku športového areálu v Rapovciach videl ako prvý Ján Demény z Bratislava maratón tímu časom 22 minút a 30 sekúnd. Druhý dobehol Ján Piala z maratón klubu Rajec. Tretí v celkovom poradí sa umiestnil Ján Durán zo športového klubu Tempo Tornava časom 22 minút a 45 sekúnd. Tento čas bol zároveň najlepším v kategórii muži 40 rokov a starší. Zo žien bola najrýchlejšia Jana Martinská pekným časom 24 minút a 9 sekúnd. Vladimír Stechovan práve teraz beha do cieľa za nášho obrovského potlesku.
Miroslav Kašiak, bežci Veľký Brdíš. Štartové číslo 114. Ako tretia žena v poradí dobe a dociera Petra Šuleková, matka Redo Zvučenic. A štvrtá bramborová alebo zemňáková pozícia pre štartové číslo 132 Katarínu Kremlovú z Nitrianského Pravna. Ženské združenie nám dobe a dociera váži, takže potlesk obrovský pre Evu Drugovú. Na šestom mieste so štartovým číslom 96 má Viktoria Berkiová z Redoxu. Lučenie s potleskom privítať štartové číslo 112. Štartové číslo 112. A Oštromová... Súčasťou tohto preteku bola aj disciplína inline a nordic walking, ktoré obsadili predovšetkým športovci z okresu Lučenec. Dôkazom kvalitného preteku bol aj profesionálny moderátor, známy predovšetkým z triatlonových akcií, organizátor najväčšieho slovenského Ironman triatlonu Vlado Barón. V závere akcie pri odovzdávaní cien mu úspešne sekundoval jeden z organizátorov ipeľského behu, viceprimátor Lučenca a niekdajší slovenský atlét Pavol Baculík. Ženy, blahoželáme! Veľmi radi budeme podporovať takéto aktivity. Šport, liečenie, kúpele, voda idú k sebe, takže teším sa na ďalší ročník. Vedúci odboru školstva a kultúry, pán magister Vojtech Pap, ktorý je Lučenčan a máme to šťastie, že rozhoduje o školstve na kraji u nás. Tak ako sa ti páčili tieto preteky? Výborne a dúfam, že bude mať pán viceprimátor pravdu, že na rok tých autobusov bude viac. Ďakujem a poprosím pána doktora a súčasne aj pána poslanca Vyššieho územného celku, pána doktora Pelča, ktorý aj v Lani tu bol. Je to môj priateľ, ktorým spolu válčime. Tak pán doktor, dúfam, že všetko bolo v poriadku, bez zranenia. Všetci prišli a čo povieš, na budúci pretek podporíme. Nikomu sa nič nestalo, všetci prežili a na budúci do toho. Ďakujem. Takže pristúpime k vyhodnoteniu výsledkov. Poďakovať moderátorovi Košík, ktorý určite príde na medzinárodný novohradský maratón, odmoderovať aj bakuláž, aj maratón a pevne verím aj vianočný beh, priateľom Košík, Časomiery, občianskému združeniu Novohrad a všetkým prítomným na budúci rok ste vítaní a pevne verím, že sa v takomto množstve stretieme. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme, dovidenia, ahojte. Ja by som trošku poopravil, že nie som z Košík, že som z Nitry, takže majte sa fajn, Vlado Barón, moderátor triatlonových a bežeckých podujatí sa s vami teší na budúcich podujatiach, takže majte sa fajn, bye bye, dovidenia večer na kúpalisku.